ten patronát nad Európou nám bol čert do žen. Svätý Ján Pavol II, prečo si nevyvolil nejakých zdatnejších svetcov, ktorí by vládali obchádzať celú Európu? Toto. Taký svätý Juraj. Ten má aspoň koňa. Aj. Alebo má Martin. No. A hlavne, dnes nás už nikto nepozná. Nie je to, aby nás ešte súčasníci počúvali. Vieš čo, Metodko? Spravíme taký malý testík. Zjavíme sa obyčajným smrteľníkom a uvidíme, či si nás vôbec všimnú. No a potom zistíme, či im vlastne máme čo povedať. No. Čo ste zač? Boží ľudia? My sme pútnici, a vy? Aj my sme pútnici po cyrilometodskej ceste. Čože? My máme nejakú cestu? No dobre, a odkiaľ ste? My sme z Mojmíroviec. No a to je ako ďaleko odtiaľto? Asi 15 minút. Koňmo? Koňmo. No a zobrali by ste nás do tých Mojmíroviec? MD! Cyria Metod na motorke! Keď teda kráčate po tej cyrilometodskej ceste, mám pre vás jednu otázku. Poznáte Proglas? Proglas je najstaršia zachovaná báseň písaná v hlaholike z pera Konštantína filozofa. Počúvaj, naozaj si myslíš, že toto sú tí ľudia, ktorých už stáročia hľadáme? Výborné. Máte radi dobrodružstvo? Samozrejme, sme pútnici na motorkách. Tak dobre počúvajte. Dáme vám jedinú úlohu, ktorú keď splníte, tak ja vám garantujem, že zažijete také dobrodružstvá, aké ste ešte nezažili. Pôjdete do Ríma, do epicentra kresťanskej kultúry. A tento proglas položíte na oltár v bazilike Santa Maria Maggiore. Krásne dielo. Dielo šili deti so zdravotným znevýhodnením. A práve oni ukážu celému svetu, že ich práca je zmysluplná a že toto dielo je hodné uznania. Ísť do Ríma na motorkách, to zvládneme. A s Božou pomocou zvládneme položiť aj proglas na oltár v bazilike Santa Maria Maggiore. Ale niečo za niečo. My splníme vašu úlohu a vy našu. My poputujeme do Ríma po cyrilometodskej ceste na motorkách a vy zatiaľ poputujete po cyrilometodských lokalitách po Nitriansku. A všade, kam prídete, umiestnite takúto tabuľku. No, to by šlo. Ale toto sme akože my dvaja? Áno, tu je hlaholíkou napísané Cyril a Metod. A to, čo sú tieto štvorčeky? To sú QR kódy s odkazom na cyrilometodskú cestu. Štvorčekové kódy s nejakým odkazom, to musí byť zažibrované. Počkaj. Dobre teda. Ale máme na vás jednu veľkú prosbu. Bolo by možné tento proglas odovzdať priamo do rúk svätému otcovi Františkovi? No, Andrejka, vstávame, vyrážame. Pardon, zabudla som sa vám predstaviť. Volám sa Andrea a som motorkárka. A toto je náš dokument Motorkami po stopách svätého Cyrila a Metoda.
to začne na pútnickom mieste Studnička nedaleko obce Pozba, kde sa každoročne koná motorkárska púť. Zúčastňujú sa jej veriaci i neveriaci motorkári. Mimochodom, všimol si, že tie ich kone vôbec nešpínia? A ani nežerú a nepijú. To je mi záhada. Myslíš, že títo podivní ľudkovia vedia niečo o našom diele? Sú takí čudní, pokreslení ako barbari. Nebuď predpojatý, brat môj. Aj za našich čias sme evangelizovali barbarov. Pamätáš na Chazarov na brehu Čierneho mora? Tam som mal pocit, že sa už domov živí nevrátime. A obrátili sme ich na vieru tisíce. Ale to boli iné časy. Obracať moderných Európanov je ako káľať drevo holými... Aha, tam je otec biskup, William Judák, ktorý požehnal ich misiu. Ešte im je aj do smiechu. Ale však ich to prejde. Tak, šťastnú cestu. Našou prvou zastávkou na Európskej kultúrnej ceste svätého Cyrila a Metoda je maďarský Zalavár. Toto miesto je neoddeliteľne historicky späté s Nitrianskom, pretože ho vybudoval knieža Pribína po svojom vyhnaní z Nitrianskeho kniežatstva Mojmírom I. Jeho syn Kocel bol významným podporovateľom byzantskej misie. Svätý Cyril so svätým Metodom sa tu preukázateľne zastavili a strávili tu nejaký čas. Svojou filozofiou a učením si získali práve Pribinovho syna Kocela. Pamätáš sa, brat môj, ako sme na Blatnohrad prišli my? To boli úžasné časy. Kocel nás prijal ako vlastnú rodinu. A okamžite pochopil, čo prinášame. Veľmi som si ho obľúbil. Dal nám do učenia približne 50 žiakov, poskytol našej misii zázemie a sám sa naučil čítať hlaholiku. Kocel bol odvážny a múdry pán tejto zeme. A keby nebolo jeho intervencie u pápeža, veru neviem, kedy by som sa dostal z toho franského väzenia. No, neboli to ľahké časy. Vidíš. A teraz našu misiu prevzali motorkári. A pripevnili tam aj tú cedulku s tými onými štvorčekovými kódmi. QR kódy sú toto. Ale myslím si, že aj my by sme mali dnes splniť časť našej úlohy. Navrhujem, aby sme jednu takú tabuľku pripevnili priamo tu na Nitrianskom hrade. Veď Pribina, Koceľov otec a aj sám Kocel sa pravdepodobne niekde tu, v Nitriansku narodili. No a naši pútnici sú teraz v Zalavári, tam, kde ich kosti našli svoj večný odpočinok. Takže by sme prepojili dejiny Nitry symbolicky so Zalavárom. Pribina by mal radosť. Aj Kocel. Chorváti patria medzi tie slovanské národy, ktoré naprieč vekmi a napriek všetkej nepriazni osudu veľmi intenzívne zachovávali cyrilometodské dedičstvo a hlaholiku. Hlaholika je pre nich nielen písmo, ale najmä súčasť ich národnej identity, veď čoskoro uvidíte. Ale ešte predtým jedna nálepka. Šup a je to. Motorkári po celom svete oblepujú hraničné míľniky svojimi nálepkami. Tak prečo nie aj my? Je to také tolerované rebelstvo len pre motorkárov. A ešte opičku a ide sa ďalej. Rýchlo sa blížime k Jadranu. Tu dnes prespíme. Ale najskôr navštívime ostrov Krk a na ňom dedinku Jurandvor, kde je hlaholika hlavnou turistickou atrakciou. Tu sme našli skutočný pokoj. A to len kúsok od hlučných pláží. Momentálne sa nachádzame na ostrove Krk v dedinke Jurandvor pri kostole svätej Lucie. Práve na tento kostol sú Chorváti obzvlášť hrdí, pretože tu sa našla Baščanská ploča, na ktorej je uvedený písomný záznam o existencii Chorvátskeho kráľovstva a panovníkovi tohto kráľovstva Zvonimírovi. A zaujímavé je na tom najmä to, že tento nápis je napísaný v hlaholike. Všimol si, brat môj, ako rýchlo sa na tých oceľových koníkoch dostali až do Jurandvora. A ešte to aj vyzerá, že ich ani sedlá neomínajú. To si píš, že ich omínajú. Ale doprajme im trochu relaxu v Jadrane. Aj keď je ešte asi studený, ale snad nie až tak ako prechod Alpami. Alpy sú zradné a počasie je nevyspytateľné. Spomenul som si na staré časy, keď sme týmito zasneženými priesmykmi putovali celé dni.
Nie je tu teplo ako v Konštantinopole. No, to mi hovor. Myslím, že som ochorel práve v týchto horách, keď sme sa snažili dostať do Ríma aj s našimi prekladmi liturgických kníh. Už si sa nikdy celkom neuzdravil. Drahý môj Cyril. Ale naše dielo sme úspešne preniesli cez hrebene Alp až na územie súčasného Talianska, kde je klíma podstatne miernejšia. Týmto miestom v stredoveku viedla významná obchodná trasa spájajúca Benátky a Rím s oblastiami severne od Alp. Mestečko Cividale del Friuli poskytovalo pútnikom ochranu a oddych po náročnom prechode Alpami. Kláštor ponúkal ubytovanie pre mnohých pútnikov, ale iba mená tých najštedrejších a najvýznamnejších zapísali mnísi na okraj knihy, dnes známej pod názvom Cividalský evanjeliár. A tak sa popri významných hodnostároch z celej Európy vyskytujú zápisy slovanských mien ako Svetopluk, Svetožízňa, Nitrabor, Predeslav, Rastislav, Koceľ, Pribina, Braslav či Trpimír. Celkovo sa v ňom nachádza asi 1500 mien. Cividalský evanjeliár dokazuje, že slovanské elity udržovali aj osobný kontakt s Rímom a tzv. Akvilejským patriarchátom. Brat môj, myslíš si, že by si naši motopútnici mohli Cividalský evanjeliár aj pozrieť? Bola by to taká milá odmena za ich námahu. Taký vzácny poklad určite nie je prístupný bežným návštevníkom. A navyše evanjeliár musí byť neustále zatvorený v špeciálnom klimatickom prostredí. No a na vzduch sa môže dostať tak na 15 minút. Keď si hladný, nie si to ty, brat môj. Alessandra Negri opatruje Cividalský evanjeliár. A ja verím, že bude ochotná vziať našich pútnikov do verejnosti neprístupného depozitára. Cividalský evanjeliár je kódex, ktorý vznikol okolo 4. až 5. storočia. Zo začiatku ho historici prisudzovali svätému Markovi, potom prišli na to, že je pravdepodobne dielom jeho žiakov. Keď putníci priniesli do kláštora dary, tak sa za dar ich misie slúžila omša. V období medzi 7. a 9. storočím doň začali zapisovať mená pútnikov, ktorí putovali do Ríma, a tak sa v ňom ocitli aj mená slovanských veľmožov. Ty vieš, brat môj, že k tomuto kláštoru svätého Hipolita mám osobitný vzťah. Viem, veď je to vlastne aj tak trochu tvoje dielo, Metod. A hoci sa o založení Zoborského kláštora nezachovali žiadne písomné správy, väčšina historikov sa zhoduje v tom, že musel byť založený niekedy v priebehu 9. storočia. Najneskôr okolo roku 880, teda v čase našej veľkomoravskej misie. Vtedy v Nitre vzniklo biskupstvo. A prvým biskupom bol neslávne známy Benediktín Viching, náš známy a veľmi nebezpečný nepriateľ. Brat môj, už viem, prečo si mnísi vybrali toto miesto na úpeti pod vrchom Zobor. Je tu krásne. A vidím, že tento kláštor vstáva ako Fénix z popola. Tak, každá generácia pútnikov má o čom rozímať. Napríklad aj o pokání Svätoplukovom priamo tu pod Zoborom. No, vraj tak učinil z výčitiek svedomia nad tým, že vyhnal našich žiakov. Ako ste sa naučili po taliansky? Cividale! Dobre. Vedeli ste, že v Cividale účinkoval sám diabol? Mesto rozdeľovala divoká rieka. Miestni obyvatelia ju nedokázali preklenúť žiadnou stavbou a tak požiadali o pomoc samotného diabla. Diabol prislúbil, že za jediný deň a noc postaví most. Ale žiadal za to dušu prvého, ktorý cez most prejde. Obyvatelia sa tejto bojovej úlohy nezlakli a prekabátili samotného diabla lsťou. Poslali cez most ako prvú živú bytosť psa a diabol vyšiel na prázdno. Takže teraz stojíme na moste, ktorý postavili pekelné mocnosti. Tak len dúfam, že sa nám nebude odteraz lepiť smola na pety. Radšej sa dajme na motorky a šup šup do Akvilei.
Akvilejský patriarchát bol byzantskou enklávou na západe a intenzívne ovplyvňoval svojou misijnou činnosťou aj kristianizáciu Veľkomoravanov. A tak sa Veľká Morava stala centrom misijnej horlivosti východu i západu. Brat môj, Aquileia. Bolo to krásne rímske mesto, bohaté a plné vzdelancov. Veľmi sa teším, že si naši motopútnici vybrali Aquileiu ako zastávku na ceste do Ríma. Archeologické nálezy poukazujú na spojitosť Aquileje a Bojnej, kde sa práve nachádzame. Boli to časy, kedy sa na Veľkej Morave a i tu na Bojnej zrkadlil vplyv veľkej svetovej politiky 9. storočia. V zápase o sféry vplyvu. A tak sa Bojná, ale i iné slovanské hradiská stali načas centrom záujmu celej vyspelej Európy. No, a tak sme sa báli. Ty so svojím podlomeným zdravím si sa mal vybrať kamsi do studenej strednej Európy. Úprimne ti poviem, ak by si ma nebol presvedčil, ja by som na Veľkú Moravu nešiel. Ale veď to nie ja. Sám dobre vieš, že to bolo náhle zjavenie písma Bohom. Spracovanie hlaholskej gramatiky, preklady liturgických kníh. Prepáč, brat môj. Ale to nadšenie z toho, ako nám toto dielo vzniká pod rukami, tomu sa jednoducho nedalo odolať. A veď to si celý ty. Nadšenie ťa strhne a tým nadšením potom strhneš aj všetkých naokolo. A je jedno, či sú to panovníci alebo prostý Boží ľud. Ale hlavne, že sa tešia. Ich dejiny vôbec nie sú nudné a tu na Valoch nad Bojnou by to mohli zažiť na vlastnej koži. Nerušíme. Tvárme sa, že rozumieme po taliansky. Asi sme sa tvárili fakt dôveryhodne, keďže nás Ľuboš Mihálka po omši pozval na kávu do farského baru. Našinec, čo viac by sme si dnes ešte mohli prijať. Tak arrivederci, padre Ľuboš, a vyrážame ďalej. Havaroval gáčo na jave, spravil sa mu šíber na hlave. Mal on dávno veľký sen, kúpiť šopra a sám byť ako ten Joe Rockefeller, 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 ciao! Hey, you got the blues, this is Metod, hľa, naši motopútnici mali dopravnú nehodu. Ale nikomu sa nič nestalo, len nejaké škrabance a pokrivené plechy. Naozaj nič? Nikomu? Chvála Bohu. Potom je všetko v poriadku. Len tak ďalej. Čo vypadol? To by nemá bezpečnostný pás. Vidíš to? Ešte, že mu airbag zapali. Tak sme celí a zdraví. Zopár škrabancov nemôže predsa našu misiu zastaviť. Máme síce zdržanie, ale nie je také veľké, aby sme obišli Benátky. Benátky sú dôležitou destináciou na cyrilometodskej ceste. Návštevníci Benátok často ani netušia, čo je cyrilometodská cesta a že Benátky sa na nej nachádzajú. Tu sa odohrávali kľúčové udalosti dejín slovanských národov. Po Benátkach nás posprevádza náš rodák a môj kamarát Marek. On vie oveľa viac o tom, ako odhodlane solúnski bratia museli tu, v Benátkach, bojovať za staroslovenčinu. Je však potrebné dodať, že udalosti v Benátkach sa doslova vymýkali spod kontroly mocných vtedajšieho sveta. Ako správni pútnici po európskej kultúrnej ceste svätého Cyrila a Metoda nemôžeme obísť ani benátsku baziliku San Pietro di Castello. A že prečo? Práve v tomto chráme v roku 867 sa odohrala azda najvášnivejšia debata a obhajoba staroslovenčiny ako 4. liturgického jazyka. To bola ťažká disputa. Pamätáš, brat môj? Akože by nie. Nesúhlas odporcov staroslovenčiny pramenil v tom, že boli prívržencami vykladania Božieho slova iba v 3 jazykoch, ktorými boli gréčtina, latinčina a hebrejčina. Nikto nám nedával šancu na úspech. Čelili sme obrovskému odporu mocných.
A práve tu sa ukázala tvoja odhodlanosť, múdrosť a pripravenosť brániť projekt nového písma a nového liturgického jazyka. Nie len, že si argumentačne uspel, ale deklasoval si svojich odporcov múdrosťou, vedomosťami a pravdou. S takým víťazstvom sa do Ríma cestovalo oveľa ľahšie. Tento počin Cyrila a Metoda len pripomína to, že mladí ľudia majú byť odvážni a majú pristupovať skutočne ku takýmto výzvam tak svedomito, ako to urobili Cyril a Metod. Vieme dobre, ako odvážne Konštantín obhajoval pred Benáčanmi potrebu 4. liturgického jazyka. Ten síce dostal sa do tzv. Obehu podstatne neskôr, ale to ich úsilie dopadlo určite výnimočne a za to im môžeme len ďakovať. V Benátkach sme vďaka Marekovi prežili krásny deň. Zažili sme jedinečnú atmosféru a aj trochu zábavy. Tak arrivederci Benátky. My sme si takéto odbočenie na našej ceste do Ríma nemohli dovoliť. A prečo vlastne idú do Ríma cez Florenciu? No, ale to je vlastne o mnoho dlhšia cesta. Cesty Pánove sú nevyspytateľné. No, uvidíme, čo majú v pláne. Prekvapujú ma. Vo Florencii tiež existuje odkaz na európsku kultúrnu cestu svätého Cyrila a Metoda, aj keď len nepatrný. V Aponiovskej knižnici v Oponiciach objavil historik, kňaz a bibliotekár Vševlad Jozef Gajdoš odkaz na slovanský kódex písaných hlaholíkov. Ten by sa mal nachádzať v Medičiovskej knižnici. Mnohí sa mylne domnievajú, že hlaholika zanikla vyhnaním našich žiakov z Veľkej Moravy. Ale tento kódex je dôkazom, že to tak nie je. Máš pravdu, brat môj. Zlý Viching v domnení, že zničí naše dielo, vlastne dosiahol úplný opak toho, čo chcel. Podarilo sa mu náhodou zasiať úrodné zrno v krajoch, kde vzklíčilo a naveky prináša úrodu. Bol to Boží zásah. Mimochodom, krásna diecézna knižnica. A priamo pod Nitrianským hradom. Toľko múdrosti na jednom mieste. Som rád, že si ma sem vzal. Ale musím sa ti s niečím zdôveriť. Udivuje ma sebavedomie našich pútnikov. No, podstupujú takú dlhú cestu až do Ríma a pritom vôbec nie je isté, či sa im podarí splniť našu úlohu. Ale to nie je sebavedomie, ale silná viera v dobré konce. Aha. Florencia je považovaná za miesto, kde sa zrodila renesancia a humanizmus. Ale nechajme viac hovoriť krásnu Slovenku Kristínu, moju kamarátku, ktorá nás dnes po upršanej Florencii posprevádza. Keď sa do tohto paláca presťahoval veľkovojvoda Cosimo de Medici, Cosimo I de Medici, hneď po istom čase musel organizovať jednu veľmi významnú svadbu. Nevesta bola Jana Rakúska, Cosimo dal totižto vymalovať na všetky steny tohto najvýznamnejšieho nádvoria významné mestá vtedajšieho Rakúskeho kráľovstva. Je čas opustiť Florenciu. Čaká nás renesančná Pisa. Talianska Pisa so svojou šikmou vežou. Miesto, ktoré navštevujú milióny turistov, ale len málo ktorí z nich vedia, že sa na jej histórii podpísali práve byzantskí vzdelanci. A aké je prepojenie renesančnej Pisy so svätým Cyrilom a Metodom? Ja viem, že táto otázka znie divne, ale jedno pojitko sme predsa len našli. Rozpadom západorímskej ríše v 5. storočí sa stal Konštantínopol a celá byzantská ríša svetovým centrom kultúry, vzdelanosti a obchodu. V tomto prostredí sa rozvinul byzantský humanizmus, ktorý dosiahol svoj vrchol práve v 9. až 10. storočí a významne formoval aj svätého Cyrila a svätého Metoda. V Taliansku sa rozvinul až oveľa neskôr, v 14. storočí. Uvedomuješ si, brat môj, že my sme na Veľkú Moravu priniesli byzantský humanizmus a vzdelanosť už o 500 ročia skôr? Keby tak na Veľkej Morave 9. storočia pôsobil, povedzme,
Michelangelo. Aké skvosty mohol pre Slovanov vytvoriť? Je to možné. Dôležitejšie však je, že revolúcia prinesená našou byzantskou misiou bola úspešnou a započala novú epochu formovania slovanských národov. Veď sa pozri okolo seba, brat môj. Tu v diecéznom múzeu v Nitre je našej misii venovaná jedna celá expozícia. Ako vždy máš pravdu, brat môj. Nechcem byť neskromný, ale s Božou pomocou sme opäť boli svetoví. A nie len my. Musím uznať, že aj naši motopútnici sa neúnavne blížia k svojmu cieľu. Počúvať tieto slová z tvojich úst, brat môj, naplňa moje srdce radosťou. Skôr, než vstúpime do Ríma, mám pre našich motopútnikov malé prekvapenie. Pápežský slovenský ústav svätého Cyrila a Metoda nedaleko Ríma, kam dnes dorazili všetci slovenskí otcovia biskupy. A to do nohy. A v tom spočíva môj plán, ako splniť nesplniteľnú úlohu solúnskych bratov. Položiť proglas na oltár v bazilike Santa Maria Maggiore. Nevieš, aký plán mala na mysli? Brat môj, nechaj sa prekvapiť. Ale sám som zvedavý. Práve tu sa formovali dejiny kresťanskej kultúry zahraničných Slovákov, ale aj tej našej, hoci zo zahraničia v časoch totality. Pozdravujeme domov na Slovensko! Ahoj! A sme tu, večné mesto Rím. Takto to vyzerá, keď šťastný pútnik boskáva rímsku zem, teda poriadne rozpálený asfalt. Brat môj, bol som veľmi skeptický. Neveril som, že to dokážu. A hoci ešte nie sú na konci svojej misie, už teraz som rád, že sa im podarilo doraziť do Ríma. Pompéznosť Ríma po západe slnka vo mne dodnes rozdúcháva plameň života. Nech si užijú. Zajtra ich čakajú príjemné povinnosti. Napríklad ranná prehliadka vatikánskych záhrad. Spolu s Martinom Jarábkom z Vatikán News sme si pripravili pre vás malé prekvapenie, priatelia. Vatikánske záhrady. Entrate per favore. Vatikánske záhrady zaberajú viac ako polovicu územia mestského štátu Vatikán. Sú miestom pokoja a rozjímania pápežov. A dnes sú výnimočne ich brány otvorené aj pre vás. Dnes to budú kilometre pešo po Ríme. Kilometre po stopách svätého Cyrila a Metoda. Uvidíme tie najdôležitejšie cyrilometodské pamiatky. Začíname v bazilike svätého Klimenta, na azda najdôležitejšom mieste na tejto ceste. Ale viac nám už povie naša dnešná sprievodkyňa Ivanka, ktorá je archeologičkou. Svätý Cyril zomiera v Ríme vo veku 42 rokov 14. februára v roku 869 a je pochovaný v bazilike svätého Klementa. Písomné pramene hovoria, že svätý Cyril bol pochovaný napravo od hlavného oltára. Avšak v 19. storočí objavili ďalšie eventuálne miesto, o ktorom uvažujeme, že by mohlo byť hrobom svätého Cyrila. Nachádza sa v podzemí, je tam dokonca vyobrazený portrét mnícha orientálneho pôvodu a podľa písomných prameňov tiež vieme, že svätý Cyril bol vyobrazený na svojom hrobe. Či je to jedno alebo druhé miesto, je to dôležité, že je to táto bazilika svätého Klementa tu v Ríme. Ďalším miestom je chrám svätej Praxedy, o ktorom sa mnohí domnievajú, že je miestom, kde solúnski bratia počas svojho pobytu v Ríme žili a miestom skonu svätého Cyrila. Ivanka, je to pravda? Uvažuje sa o tom, že práve tu v kláštore vedľa kostola baziliky svätej Praxedy žil svätý Cyril a Metod počas svojho pobytu v meste Rím. Ten pobyt trval vlastne rok a niekoľko mesiacov. Žila tu komunita gréckych mníchov, bol to grécky kláštor, takže títo dvaja bratia sa mohli usadiť aj tu. Niekto nás predbehol. Je zrejmé, že o cyrilometodskej ceste tu vedia. Ďalšie zastávky a pamätné miesta na slovanských apoštolov v Ríme sú spojené s vysviackami slovanských učeníkov a bohoslužbami, ktoré tu títo slávili.
Jedným z nich je i bazilika svätého Petra, v ktorej mal byť podľa autora života Metodovho vysvetený za kňaza starší zo solúnskych bratov. A nezabudnime ani na baziliku apoštola Pavla za hradbami. Už nás zmorili kilometre v nohách. Chodiť pešo po Ríme nie je to isté, ako voziť sa na motorkách. Aj takto sme mohli dopadnúť nebyť našich sponzorov. Na benzín! Pár drobných, prosím, na benzín! Čože sa tu asi chystá? Brat môj, pamätáš sa, keď sme prišli do Ríma s našou misiou? To bol úžasný zážitok. Pápež Hadrián II nám vyšiel v ústrety a s ním celý Rím. Ešte dnes mám z toho zimomriavky. No, a teraz podobnú atmosféru zažijú naši motopútnici. Privíta ich nielen rímska honorabilita, ale i všetci slovenskí biskupy. Dnes sa bude o nich hovoriť v najvyšších spoločenských kruhoch Ríma. Užite si to. A pripite si na svoj úspech. Na zdravie. Rím sa pomaly zobúdza. Sme bez raňajok a tak nervozitu zaháňame rannou kávičkou. Dnes nás čaká našich 5 minút slávy. A nielen nás, ale aj našich umelcov, ktorí ilustrovali proglas. Naši pútnici o chvíľu položia proglas na oltár v bazilike Santa Maria Maggiore, kde sme pred viac ako 1100 rokmi priniesli preklady liturgických kníh do staroslovenčiny. Je to tu. Ich veľká chvíľa práve prichádza. Toto sú posledné minúty, kedy môžu držať proglas vo svojich rukách. Je skoro ráno a pokorné kroky pravých pútnikov znejú ako dých baziliky. Pamätáš, brat môj? To bola sláva, keď sme takto vstupovali do baziliky s našimi knihami. Slovanom sme sprostredkovali dar, akého sa iným národom dostalo až o viac ako 500 ročie neskôr. Schválenie nového liturgického jazyka si pýtalo aj kus odvahy, veď na také niečo nik pred nami zrejme ani nepomyslel. A ak áno, tak pretaviť to do úspešnej diplomatickej misie bolo považované za zázrak. Veď to aj bol zázrak. Osvietený Hadrián II chápal zmysel nášho snaženia, no tiež musel zabojovať a postaviť sa našim nepriateľom. Ale vieš, čo ma teší najviac? Že na túto našu misiu súčasníci nezabudli. A nielen to. Oni sa odhodlali putovať do Ríma a presvedčili každého kľúčového človeka, že to stojí za to. Už len dostať všetkých biskupov zo Slovenska do Ríma naraz je malý zázrak. Tak sa toto dielo s Božou pomocou zdarilo. Tak ma dojali. Splnili našu úlohu. Dnes vám porozprávam o dvoch bratoch, ktorí sú na kresťanskom východe veľmi známi, až tak, že ich nazývajú apoštolmi Slovanov, svätí Cyril a Metod. Narodili sa v Grécku v 9. storočí, v šlachtickej rodine. Zriekli sa politickej kariéry a zasvetili sa mníšskému životu. Ich sen o živote v ústraní však trvá krátko. Sú vyslaní ako misionári na Veľkú Moravu, ktorá v tom čase zahŕňala rôzne národy. Už čiastočne evangelizované, ale medzi ktorými prežívali mnohé pohanské zvyky a tradície. Tak vidíš, brat môj, náš odkaz stále žije. A dokonca máme vlastnú cyrilometodskú cestu. Tu, v Kostolanoch pod Tribečom, slávnostne vyhlasujem, že už nikdy nebudem reptať na svoje patrocínium v Európe. Svätý Ján Pavol II, to ti sľubujem na svoju nesmrteľnú dušu. Kto by to bol povedal, že raz budeme kráčať po našej kultúrnej ceste. Ale nemala by byť iba o kultúre, ale aj o duchovnom povzbudení moderných ľudí, o odvahe nájsť seba samého, svoje lepšie ja. A o tom bola aj naša misia. Misia plná dobrodružstiev a obiet. Ale stála za to. Rovnako ako dobrodružstvo a obety našich motopútnikov. Tak, šťastnú cestu domov, milí naši motopútnici.
Naša misia je na konci. Aj mi je ľúto, že sa toto všetko končí. Omyl. Práve naopak. Všetko sa ešte len začína. Iba o tom nevedia. Možno urobili malý krok pre človeka, ale veľký krok pre našu cyrilometodskú cestu. Podarilo sa im splniť našu úlohu a ešte aj o čosi viac. Podarilo sa im dostať do povedomia moderných Európanov našu misiu. Ale myslím, že aj nám sa podarilo splniť našu úlohu. Myslím, že áno.